Čaute. Pri bežeckom tréningu som si zranil achilovku. Pri hľadaní nejakej efektívnej liečby, čo by mi akože pri tom pomohla. Potom ako som začal cvičiť tieto cviky, sa môj stav s achilovkou začal rapidnejšie zlepšovať. Achilovka sa začala zosilňovať a postupom času som bol schopný už aj pomaličky začať s ľahkým behom. Tie cviky, ktoré uvidíte, nemusíte ich brať úplne presne, doslovne tak, ako ich cvičím ja. Môžete zaimprovizovať, ako vidíte, tiež moje podmienky sú len také domáce. Napríklad na slajdy používam obal z tenisovej rakety. Takže vy môžete použiť, ja neviem, nejakú podložku alebo dačo, čo sa vám bude dobre šmýkať. Tiež by som upozornil na to, že na začiatku, keď tá achilovka ešte je citlivá, tak treba s tým veľmi opatrne. Úplne tie najjednoduchšie cviky a vôbec sa netreba siliť. Len tak zľahka si pocvičiť tie prvé cviky, čo tam sú, čo uvidíte. A so ťažšími cvikami začínať až postupne neskoršie. Ja robím tie rôzne výpony a také ťažšie cviky po 6 opakovaní na každú stranu. Postupne, keď budete cítiť silu, môžete si to zvyšovať. Jednoduchšie cviky cvičím tak po 10 opakovaní. A tam som na niečo nezabudol, takže dúfam, že vám to nikomu pomôže.